Dobre, tak moja úloha je teraz to trošku ani nie že uživiť, lebo myslím, že vystúpenia mojich predchodcov boli veľmi, veľmi zaujímavé. Snažili sme sa podať niečo, čo viete, je tiež ťažko len tak rýchlo podať. Mali som tu dotazy, alebo ako ich nazvať, že my sme tu už to niekoľkokrát počuli. Áno, pretože zakladateľská skupina, budem to opakovať aj až do mojej smrti, je vždy o tom, že my zbierame feedbacky a sa učíme na týchto veciach. Preto keď sa robili predtým webináre, boli v dobrom duchu, aby vy ste mali náskok pred firmami, čo som spomínal predtým. Takže to len tak na margo, aby sme vedeli. Čo sa týka, spomenul som tam, že jej hodnota je konštantná teraz. Ale ako náhle začneme používať naše zariadenia, to znamená dodatok k terminálom, alebo aj naše terminály, ale hlavne ten dodatok terminálom, ktorý je Wi-Fi dodatok, tak vtedy tá hodnota bude rásť. Ale ešte raz, to všetko bude na tej biznis konferencii. Teraz je dôležité, aby ste pochopili, čo robíme priamo teraz, čo je vlastne smart contract a hlavne, aby ste si pripravili živnú pôdu na tie firmy. Vy, ktorí ste tu a firmy máte, tak vy už ich viete s nami testovať, tak ako sme testovali doteraz obyčajných užívateľov, tak teraz začneme testovať firmy. Za mnou je slajd, ktorý sa volá Green. To je tiež jedna z vecí, ktorá ma úplne zmenila. Keď som pred rokmi išiel prvýkrát do Paraguaju, išli sme tam, samozrejme s mojou Stelkou, aj ktorú nadovšetko ľubí Miláčik, nezabúdaj. Tak išli sme tam s veľkými očakávaniami, skôr za nejakým dobrodružstvom. Cesta bola ťažká, veď máme tu pánu majiteľov, čo sa týka pána Gejdoša, jeho skvelej, úžasnej rodiny, no, ktorí, keď sme sa tam spoznali, nás prijali veľmi vrúcne. Bude postupom času aj možno aj on súčasťou toho, aby tu povedal pár slov, ako sme sa spoznali, ale bolo to celkom komické, keďže ja som tam prišiel a keď som videl tie filie a keď som tam videl, ako to funguje, tak hovorím, Karol, to musí ísť, to musia mať aj obyčajní ľudia. Lebo viete, oni stále rozprávali o tom, aká to musí byť veľká investícia, alebo oni začínali na určitých, sa dá povedať, dosť vysokých sumách. A ja som spomenul, že čo by ste povedali, chlapi, na to, aby sme to dali pre ľudí. Aby si každý, aj taký človek, ktorý predáva notabene, aj takého máme, si mohli kúpiť nejaké dedičstvo. Pamätáte si, ako naši predkovia, poďme do nedávnych časov Československa, ako sme sa snažili dostať do nejakého komunizmu. Nikdy sme sa tam nedostali. Ja to ľudovo volám, že máme komunizmus, nejaký komunizmus, socializme, tak to nazveme. Rozumiete, už od 10 eur, keď mi nikto nepovie, a 10 eurová investícia, to je ani nie, že to je smart contract, neberme to ako investíciu, lebo smart contract, jeho definícia je o tom, že vy získavate dedičný podiel. Čiže keď som to kúpil ja a mne sa niečo stane, získa to moja dcera mojej dcery a tak ďalej. Čiže je to následné dedičstvo. Tiež ste to počuli veľakrát, no viete, ako naši pradedovia chodili do Ameriky, zdedili meter štvorcový pozemku a nestal nič. A teraz aj o 100 rokov, aj o 120 rokov, berú renty aj niekoľko $1000 za 1 meter štvorcový. A to je normálna vec, ktorá fungovala. A teraz, keď pozerám sa všade naokolo, ako keď som vám spomenul sociálnu sieť, že je 10 sociálnych sietí a ani jedna není poriadna, každá niečím vás rozhádže, tak tu takisto je kopec možností, ale ani jedna nejaká pre človeka, aby mohol byť dedič už z toho mála. Tak tu začali prvé smart kontrakty. Samozrejme názov Green je taký špecifický, viete, ja sám ľúbim zelenú farbu, často som v zelenej farbe, všetko mám prakticky zelené, čo môžem. No, keď som videl, a vrátim sa ku Karolovi tu, ktorého, ako to povedať, keď som videl, ako on pozerá na tie stromy ako na svoje deti, vtedy som pochopil, že to je tá budúcnosť, ktorú môžeme robiť. Pretože viete, keď predtým, a poviem 2 slova o Paraguaji, keď to predtým odlesnili a neviem to povedať, pseudomafia, alebo mafia, alebo kto tam bol, tak vyrúbali väčšinu všetkých lesov. Nebudem to hovoriť presne, ja to presne ani neviem, ale jedno viem, že Paraguaj je veľký ako Nemecko a je tam okolo, opravte ma, keď hovorím zle, okolo 6 miliónov ľudí, z ktorých je 80% žien. Je to tiež spôsobené nejakými faktormi, ale tým, že zem bola odlesnená,
Ja sa pýtam jednu otázku. Môže nám Zem urobiť niečo zlé za to, že my jej pomáhame, aby sa obnovila? To je základný princíp celej vývy. Čiže my pomáhame prírode, pomáhame ľudskému telu, ľudskej duši a snažíme sa to prepojiť s technológiou. Rozumiete, čo je na tom najkrajšie? To je hlavné poslanie vývy, bez nejakých, ako to povedať, dodatočných prikrašlení. Tento výrok hovorí za všetko. Mohli ste sa stretnúť, keď bol tu, neviem, jeden alebo dvakrát blackout, alebo v tom, ako sa ľudia zľakli. Pre nás sú to aj súčasníci aj z nášho mesta, aj keď ja som vyrastal malý, tak bolo normálne ísť do lesa a prísť aj na druhý deň, alebo to bolo úplne jedno, hej. Nepozerali na nás rodičia, či beriem sekerku do lesa, no pozerali, ale to bolo normálne ísť partia do lesa, byť tam niečo a robiť bunkre. Rodičom sme ukázali bunker na, 4-metrovej výške a v skutočnosti sme mali bunker o kilometr ďalej v 20-metrovej výške, hej. Tu je otec, ktorý to môže potvrdiť, ktorého si tiež veľmi vážim za to, ako stojí pri mne celé roky. Takže toľko za tú filozofiu Greenu, pretože viete, Green to bol prvý smart kontrakt, ktorý sme urobili. Potom sa pridali ďalšie, ako je Prameň, alebo ako bol tu spomenutý IzoSmart. Viete, všetci majú spoločné jedno, že ich vieme dať dokopy. Napríklad taká omietka, no povedzte mi, keď ju si tam chytíte, teraz tam necítite takýto rozdiel. Ale viete, aj tých termomietok, ako tu hovoril Tondo, je niekoľko druhov na trhu. Ale ani jedna niečo vylučuje mínus. A vy si predstavte, že máte doma niečo, stenu, ktorá vás ešte lieči. Veď to sú základné veci, ktoré chýbajú a ja sa čudujem, že vôbec doba ich skôr nepriniesla. Oni mali byť dávno skôr. Prečo tu nie sú? Prečo sa to tak zdržovalo? No, môžeme len dúfať, že sa to niekedy dozvieme. No, čo sa týka, keď poviem trošku o greenoch, aby ste chápali, sú tam aj storno podmienky, pracujeme ešte na doladení veci, veď stále vidíte, sa to priebežne aktualizuje, ale jedno dôležité je, že smart kontrakt, keď už raz posadíme ten stromček, my ho nevieme vytrhnúť zo zeme, aby nám vrátili za neho peniaze. Ale aj tak, keď ste si všimli v rámci našich interných ponúk, vy si viete, aj keď to máte na 7 alebo na 8 rokov, viete si to skôr predať. Čo pochybujem, že niekde v iných firmách je. Dôležité je to pochopiť, že keď ten stromček rastie, treba sa o neho starať, treba o neho dbať aspoň tie prvé roky, no a potom, vám vravím, keď už vyrastie, tak je veľmi ťažko ho len dať tak odrezať, viete, lebo my stále prepočítavame všetko na najväčšiu tragédiu. Všetko, čo sa týka našej firmy, je proste o tom, že my počítame s najhorším možným scenárom a všetko ostatné nás už len príjemne prekvapí. Tak aj teraz tie profity, ktoré vám vieme dávať z tých smart kontraktov, sú podmienené tým, že chcem to čím rýchlejšie povedať, bol som upozornený za čas, tak aj tie smart kontrakty sú podmienené, tou výdajnosťou, pretože my ho štiepkujeme. Viete, ako sa mi to blbo rozpráva? Že vy zrežete ten strom a potom ho dávate do štiepky. A to zarába nehorázne peniaze, takisto. Aj keď si to porovnáme s bežnými vecami. Ale vám je ľúto to urobiť s tým stromčekom, no, ale musíme. Preto sa snažíme rozširovať čím väčšie plantáže a aby to mali ľudia k dispozícii. Plánov tam máme veľmi veľa. Green to len je začiatok. Viete, tým, že v Paraguaji nie je vegetačný kľud, je vlastne vegetačný kľud, to znamená, tam nemáte žiadnu zimnú epochu alebo dobu, kedy vám rastlina nerastie, tam rastie stále. Tak nemá zmysel robiť len stromy, ale má zmysel robiť aj veci, ktoré inde na svete buď sú, ale nie v takomto merítku. Poviem príklad. Už vieme teraz denaturovať kilogram papriky napríklad na malú polievkovú lyžicu. Prášku. Takže deti, ktoré neľúbia zeleninu a tak ďalej, predstavte si, že vy posypete jeho jedlo, len trošku posypete tou zložkou a má takú výživovú hodnotu, ako by ste zjedli kilogram papriky. A nemusí chutiť ako paprika, vieme tam dať akékoľvek chute chcete, môže chutiť ako melón, môže chutiť ako ananás, čo chcete. Proste to sú tie také začiatky, tak si zoberte na ilustráciu, s čím všetkým robíme. Kopa z vás, a za čo veľmi som vďačný, prichádzate za mnou s úžasnými nápadmi a motiváciou, ktorú mi tu dávate. Verte mi, postupne priebežne spojíme všetko, čo sa dá. Pretože napríklad v Paraguaji majú acerolu, veď viete, to je niečo také ako čerešňa, len má najväčší obsah vitamínu C na svete, asi čo sa týka ovocia. No a tam ju vieme pestovať bez limitu.
Tak si zoberte, keď tam budeme teraz odsušovať tie plantáže, aceroly, to bude tiež veľmi veľká výzva pre nás. No ale to ešte k tomu prídeme. Takže pozrite sa, keď raz zasadíme ten stromček a potom s ním robíme náš proces, ktorý potrebujeme, tak stojí to nejaké peniaze. Hovoríme o našom partnerovi ešte raz, ktorý tam už, koľko tam pôsobí. Nebudem to tu viacej rozťahovať. Musíte pochopiť, že keď ja som dokázal zobrať telefón a sedím s niekým na káve a sa s ním rozprávam, mu poviem, pozri sa, keď mi nič neveríš, tak od internú základ, tak pipni si QR kód a kúp si aspoň za 10 eur trošku lesa, alebo trošku prameňa, alebo trošku sierkom, všetko musíme vyvíjať, rozumiete? A teraz, keď aj to vám človek neverí, tak znamená, no čo ten človek má v hlave, keď nechce svojim deťom ani za 10 eur niečo kúpiť? 10 eur mám, alebo nemám? Neviem, či ste si všimli, idete do banky, minule som skoro odpadol, ja som sa to dozvedel nedávno, asi 3 mesiace dozadu. Idem vložiť do banky peniaze a oni mi povedia, že chcú 10 eur. A ešte som aj klient banky. No wow. 10 eur za vklad, že ja vám dávam peniaze, ešte za to mám platiť? A rozumiete, to jedno, a to robia, a ešte fyzicky som tam prišiel. No tak to sa mi veľmi nepáčilo, ale dobre, o tom potom. Len vám vravím jedno, že štandardné hodnoty v terajšom svete už pomaly končia. A my musíme byť dostatočne vyspelí na to, aby sme vedeli, čo je pre nás alebo pre naše deti dobre, alebo čo nie je dobre. My to robíme kvôli našim deťom a deťom našich detí, ktoré vám poviem, keď budeme dodržiavať striktne veci, ako napríklad s pánom so Sašom, ktorý vážne posúva hranice niekde, kde mňa málo vecí, tak vám poviem, ma prekvapí v živote, ale keď mi Sašo ukázal jeho mágiu a tak ďalej, tak už som si povedal, dobre, to má nejaký koniec. Takže naše deti, podľa našich výpočtov, aspoň začiatočných výpočtov, našich detí už by mali žiť okolo nejakých 200 rokov a to vôbec nepreháňame. Preložím jeho reči v dobrom reči o mitochondrii. Rozumiete, mitochondriu by som porovnal niečomu takému, že keď vy viete vyživiť niečo, na čo nepotrebujete extra veľa vody piť, možno len trošku, alebo tá bunka, vieme rozkmitať bunku natoľko, že vám prospešná k životu, verte mi, 90% bežných chorôb nemáte šancu dostať, nie to ešte ich držať. Čiže len keď pijete túto vodičku, ktorá áno, bude čoskoro k dostání, pretože tie právne normy a tak ďalej, veď máme tu aj správnické oddelenia, hej, tak len krútia hlavou, že ja stále niečo vymyslím nové a hovorím, ale to chlapi, treba tak rýchlo. No Jaro, to len tak. No tak ja si to tak aj predstavujem, viete. Takže aj tá voda bude dostupná za chvíľu a opakujem, keď vy len pijete obohatenú vodu, to znamená pod dúškami, a verte mi, budete prekvapení, v akej cene to bude. Na deň to je ako, neviem, to môžeme porovnať, ani nebudem to porovnávať na čo, veď budete to vidieť. A keď ju pijete postupne cez deň, tak nielen, že telo vám niekoľkonásobne lepšie vstrebáva to, čo jete. To znamená, stačí vám 2-krát, 3-krát menej jesť. To znamená, že sa 2-krát, 3-krát menej vyprázdňujete. Už len taká si myslím, že celkom nesporná výhoda. To, že vám to dáva tú energiu, bolo by krásne povedané na príklade, keď s tým trošku preženiete, že si toho dáte viacej a vypijete napríklad minerálku, tak vám môže ísť aj tlak do hlavy a normálne vám tie minerály môžu vyskakovať cez kožu, pretože v niektorých prípadoch aj 100-násobne sa to zreaguje, viete. Takže my pracujeme na tom, aby vy, ľudia, ste to mohli pochopiť. Pozrite sa, tu obyčajné veci, ktoré máme, sú už skoro ťažko pochopiteľné a viete, čo to je dať dokopy, aby to bol vlk aj ovca celá, aby sme tam mali aj po právnickej stránke všetko OK, aby vy ste to mali vysvetlené dobre, aby ste to vôbec vedeli užívať. Preto tu máme skvelých ľudí okolo seba, ktorí to dávajú dokopy a vravím, v najbližšej možnej dobe, to už nebude dlhšie ako 2, možno 3 týždne, to tam bude, no. Tu sú jednoduché veci, ako to funguje. Čiže ja to beriem tak, že každý človek by mal mať ako základ trošičku svojho lesa. Trošku sme predbehli dobu, pretože, viete, mám informácie, že koncom toho roku, najneskôr začiatkom ďalšieho roku, každý zamestnávateľ, ktorý bude mať na 10 zamestnancov, možno aj menej, tak Eurokomisia mu dá povinnosť buď investovať do firmy pravidelne, ktorá pestuje lesy, alebo má nejaké lesy, alebo sami mať tieto lesy. Ináč si budete musieť kupovať tzv. Povolenky a tieto nebudem nadávať na to, že čo to vymýšľajú.
Takže máte napríklad 10 zamestnancov, no a vy dostanete určitý kredit, koľko si to predkúpite a keď tí ľudia cestujú, no tak budú musieť si dokupovať tzv. Emisné povolenky. Viete, tá Európska komisia sa nás snaží stiahnuť čím najviac môže. Ale vidíte, takže už sme aj týmto trošku predbehli dobu, že na ten aspekt ani nepozeráme. My nepozeráme na to, že čo môžeme dostať z tých, nie že pohlcovania týchto emisí. My nepozeráme na to, my pozeráme na to, že to je fakt, že som si raz posadil ten stromček a môžem svojej dcerke povedať, pozri sa, ja som urobil toľko som mohol. A keď ty budeš môcť viac, tak ti odporúčam, urob to viac. Čiže to je ten princíp. Keď vidíte tie green kontrakty, ktoré sú tam, tak vidíte, že oni sú čím ďalej menej výhodné. To nie je o menej výhodnosti, ale o dostupnosti. Čím sa ďalej rozširujeme, tak máme väčšie logistické náklady. Tak preto tí, ktorí sú medzi prvými, ktorí majú tie prvé kontrakty, majú väčšie výhody ako druhí. Ešte tam sú, tak stále je čas. A ešte raz hovorím, ja nikoho netlačím, alebo pištol pri hlave, kúp si to. Veď vám vravím, ja si myslím, že to je taká malá základná výbava. Ale dobre, tak to by sme mali trošku, čo sa týka greenov, také sú, to už je aj stará štatistika, tá štatistika je oveľa ďalej. Dobre, to by sme aj dali. Teraz takáto fotečka na trošku oživenie, aby ste vedeli, môžeme povedať, že to sú, Karol, oprav ma, keď hovorím zle, to sú 6-ročné stromy. 6, 7? 6, asi 6. Tak vidíte, ako tam my mali stojíme, a aký sme oproti týmto stromom. Takže toto sú čísla, toto je realita, viete. Tak aj moja povaha sa odzrkadľuje, že ja na fakty, na tie technické veci veľmi nie som, ale zase ja mám rád takú pragmatiku, tak tu ju vidíte. Tak to je ten reál. Budete vidieť teraz lebo pochopte, do 1. sme sa rozhodli, lebo bolo veľa žiadostí, tak do 1. marca to urobíme tak, že budú platiť všetky staré pravidlá. 1. marca už nastupuje nový systém, kde už budete vidieť aj tú novú obnovu a tak ďalej. Tam už bude veľa nových prvkov. Dovtedy platia staré pravidlá, ktoré ste počuli 1000-krát na webinároch. Ideálne prostredie. OK, to sme trošku dali. No a tu je takýto slajd, ktorý ešte oživíme toho 1. marca. Budeme to robiť takým štýlom, že približne zákony sú takto. Do 10 000, keď kupujete, nemáte nárok na list vlastníctva, ste spoluvlastník. Keď kupujete nad 10 000, už dostávate aj svoj list vlastníctva, napríklad. No a teraz sa bavme, že každý, aj od tých 10 eur, keď si zoberie aspoň malú čiastku, aspoň malý pozemoček, a opakujem, tu som to nedokončil, že sedím s niekým, pípol som telefón a ja som pípnutím telefónu za pár minút si kúpil kus lesa. Nájdete mi niečo také. Pár metrov, kde už vy ste ten vlastník a ešte sa to dedí. No a tak sme vymysleli takúto, ani nie, že vymysleli, lebo viete, máme už veľkých podielníkov, alebo ako to povedať, tak vyhlasujem takúto tzv. Súťaž, opakujem 1.3. ja upravím tie podmienky. No tak ako je tam napísané 100 najlepších obchodníkov, to znamená úplne žiadnu logiku to netreba hľadať, proste tu po 100 najviac čiara a prvých 100 ide na tú cestu. Plus 10 náhodných, čo to znamená? Stačí, že si človek kúpi jeden green za 10 eur, tak tak bude zaradený do toho akože žrebovania. Bude verejné, možno niekoho aj poveríme, aby to urobil. Takže stačí, že človek si kúpi ten green a cesta bude nasledovná. Madrid, to je ďalšia naša zastávka, kde ideme robiť centrálu, pretože to je prestupová stanica do Paraguaju. Je to pre nás veľmi dôležité miesto. Takisto od Španielov máme veľmi veľké ohlasy. Už som to tu ich nespájal, viete, lebo pre nich to je ako aj pre veľa z vás ešte španielská dedina, dobre. Tak vravím, s nimi pôjdeme postupne, ale v Madride bude tá centrála. Takže my pôjdeme z Bratislavy, poskázáme sa tu, kto príde, budeme mať naše lietadlo, kde pôjdeme, no vravím, ten Madrid, potom pôjdeme do Reykjavíku, je to tam, áno, tak si dáme trošku kúpele a na Islande máme iné projekty, takisto rozbehnuté, už to poviem.
Tak o tom sa dozvedia ľudia tam, o tom nebudem tu teraz rozprávať. No a nakoniec skončíme v tom Paraguaji. Takže v Paraguaji si každý bude môcť zúčastnený pozrieť svoje plantáže. Prvý večer si dáme zoznamenie s prostredím a tak ďalej. Na druhý deň sa pôjde na tie plantáže, trošku vyštípať komáre. No a ďalej program bude zverejnený, nebudem to bagatelizovať. Aby ste chápali, že čo bude aj po tej ceste. Ne? A vravím, to je len, nie je ani až tak o tej odmene, ale o tom, aby ľudia sa rozhýbali a pocestovali a chodili tam. Takže toľko, čo sa týka Paraguaju. Máme tu ešte dnes, aby ste pochopili, a hneď potom skúsim ešte 2 slova povedať po biznisu. Počkajte zase trošku. Toto je môj veľmi dobrý kamarát do škôlky a je veľmi zaujímavé. My sa stále smejeme, že my 87. ročník sme nejaké, ja neviem, černobylské deti alebo takto, lebo je veľmi zaujímavé, ako my, čo sme od tesného susedstva, máme tak rozdelenú sféru vplyvu alebo záujmy. Tento chlapík, o ktorého si dáme, nemohol sa zúčastniť, pretože je na takzvanom čistiacom pobyte, alebo ako chodil, on je vášnivý potápač. Keď bol malý, mal vážny úraz, to mu aj tak nezabranilo k tomu, aby robil veci, ktoré robí. V Košiciach robil na záchranke a z tej záchranky, veď on to o sebe za chvíľku povie, pustíme si malý videoklip a za chvíľočku tak on z toho platu záchranára dokázal vybudovať jeho Real Divers Club Academy. On chodil čistiť jazera so svojou partiou a rybníky po Slovensku nezištne. Toto, čo vidíte tu, toto on dokázal bez jediného eura sponzorského, bez jediného eura od niekoho. Všetko si zarobil sám a dával to do toho. On vyhorel natoľko, že pred určitou dobou išiel do Thajska a povedal, že už nevie, či sa vráti. Pretože sa snažil pomáhať, koľko sa dá. Viete, nájdete mi jedného človeka, ruku na srdce, kto z vás by išiel do takejto vody studenej, do Blackmia a ešte by tam snažil sa niečo hrabať. Prečo o tom rozprávam? To ďalšia akcia, ktorú nad nich budeme nadväzovať a po celom Slovensku, a nielen Slovensku, Československu, budeme hľadať ťažko znečistené miesta, ktoré vieme obnoviť. A hlavne tam, kde môžeme z vody vyťahnuť, pretože ako bolo Alexandrom povedané, voda je náš základ. Tak keď sa nebudeme starať o vodu, o matičku prírodu, tak ako nám to vráti. Ja neviem ako vy, ale ja si pamätám, keď som bol malý chlapec a som dokázal hore na severe kurčuľovať po Ondave a tam aj 3-metrový, aj 2-metrový sneh a húfy ryby pod vami plávali. A teraz sú tam miesta, kde preskočíte takto túto riečku. Čiže kde sa stratila tá voda? Nikoho to netrápi? Alebo ja neviem, tak nás to trápi a my sa snažíme prijímať riešenia, ktoré tomu pomôžu. Tak vzhľadom na to, že Mareka beriem ako veľmi ako to povedať, blízkeho priateľa, tak v ňom je tiež duch vynálezu, pretože vynašiel, a to si predstavte, jediný podoblek na svete, ktorý má aj termodynamické účinky. No a samozrejme, čo mňa môže napadnúť, keď on mi povie, že mám najlepší oblek a tak ďalej. Jeho mama je krajčírka, ktorá zarába už roky úplne iné peniaze niečím iným, ale on dokázal presvedčiť, aby ona mu to urobila podľa svojich predstav a teraz má objednávky po celom svete. Lenže on nechce pomáhať svetu a to som zabudol zdôrazniť, že my vo Vivi uprednostňujeme československé produkty. Uprednostňujeme československý systém. To znamená, že všetci, ktorí máte nejaké nadväznosti na Československo a s tým spojené jedinečné veci, tak šup tam, pretože dosť bolo toho vykradania, ako celé roky nás vykradali zo západu, z východu. Viete, aj my už sme dostali, aj Alexandr, aj veľa ďalších vedcov dostali také ponuky, na čo sa ani neodmietajú. Ale my sme to nedovolili, aby sa to stalo, ani nechceme. Naše presvedčenie o niečom inom. Takže toľko o Marekovi, chcem len, aby ste si, on tým pádom, že tu nemohol byť, tak nám poslal odkaz. A verím, že na jeho odkaz budeme nadväzovať, pretože ruku na srdce, kto by nechcel, aby sme mali čistejšiu, krajšiu a lepšiu prírodu. No, takže keď môžem poprosiť to video.
Pozdravujem všetkých, rád by som sa v krátkosti chcel predstaviť. Moje meno je Marek Paňko, okrem mojej profesie ako záchranár vyše 10 rokov sa venujem svojmu projektu v svojej škole potapania, čo je veľmi netradičný šport u nás na Slovensku a šírim ho medzi deti, dospelých, ženy, mužov, bez rozdielu. Chcem sa ospravedlniť týmto, že sa nemôžem zúčastniť večera predstavenia, ktoré organizuje Jardo s Vivi projektom a tak ďalej. Pretože odišiel som do juhovýchodnej Ázie, potreboval som trochu reset a pocestovať nášho etického života v Európe a načerpať nejaké nové skúsenosti, myšlienky a tak ďalej. Samozrejme, prišiel som si spraviť aj niektoré špecifické kurzy, čo sa týka či už potapania, alebo aj záchrany pri potapaní. A aby som to mohol ďalej lepšie šíriť u nás doma, medzi svojich študentov a ďalších ľudí. Takže aktuálne som v Thajsku, v oceáne, kde samozrejme nám potapačom je vždycky najlepšie pri vode. A vlastne veľmi sa teším na naše spoločné projekty s Vivi, s Jardom a celým jeho tímom. A to, čo som vlastne začal, náš ekoprojekt čistenie jazier, riek, a nie len okolo vody, ale aj samozrejme pod vodou, keďže sme potapači a toho neporiadku a odpadkov je strašne veľa a mňa osobne veľmi, veľmi mrzí celá tá situácia, že ľudia sa takto správajú v prírode. Takže práve preto som vymyslel svoj ekoprojekt a čistenie vôd, našich vôd v našom regióne. No a veľmi sa teším na spoluprácu s Jarom, s Vivi projektom a ekoakcie, ktoré na nás čakajú. Takže ďalej už prenechávam slovo Jarovi a on zvyšok povie. Čaute a pevne verím, že čoskoro sa minimálne zo pár stovák ľudí pridá k nám a k našemu projektu. Pekne. Takže tu sme mali Mareka, ktorý bol už na 99% rozhodnutý, že kašle na Slovensko. Po tom, čo sa mu všetko stalo, keď budete súkromne s ním, bude tam vám povedať. No a keď som sa to dozvedel, lebo ja som bol 100% uverený v tom, že 12. on príde domov, no a keď mi povedal svoju situáciu, ja som mu len povedal pár viet, no a zmenil názor. A nie len, že zmenil názor, lebo cíti zo mňa, že som tu prakticky, nie som na to sám, veď pozrite sa, koľky tu sme, no on sa cítil ako sám v plote, že nikto mu nepomáha, že na všetko je sám, okolo neho ľudia, rozumiete, hej, kupujú si drahé, ja neviem, telefóny, auta a tak ďalej. A on si chodil na, čo to je, Volkswagen Polo, nič proti značkám, viete, hej, čo by som, a v ňom vozí výbavu za hodnotu možno 100-krát toho auta. Takže to je taký Marek. Takže to som chcel len povedať, že spolu s ním sme urobili veľkú skupinu, ktorá chodí pomáhať tejto prírode a každý, kto nám bude pomáhať s tým, tak samozrejme bude tiež odmenený, viete, lebo nie len od nás odmenený, ale od samej matičky prírody. Takže toľko by bolo o tom čistení, keď vidíte, toto urobil nezištne človek sám z platu záchranára. Takže keď toto dokázal človek z platu záchranára, rozumiete, tak čo potom môžete dokázať vy, ktorí máte možnosti? A keď sa vám nechce robiť, tak podporte práve tých ľudí, ktorí si to zaslúžia, ktorí môžu. Pretože s každým vecom, s ktorým som, tak každý má nejaké svoje ilúzie, každý má svoje nejaké ciele, no bohužiaľ snažia sa robiť aj veci ako marketing, aj všetko spolu a potom to aj tak vyzerá. Ani jedno poriadne, ani druhé. Preto vravím, musíme pomáhať tým, ktorí si to zaslúžia. Takže to bol jeden príklad takého Mareka, tak nech mi nikto nerozpráva, že či sa nedá z mála veľa. To je typický prísnak rusínskej duše, ktorá nezomiera. No a teraz by som... Opa, to ešte máme jeden, takže zasaďte s nami budúcnosť. A teraz dáme ešte jeden krásny príklad. Tým, že nemám čas sledovať tie štatistiky, nemám vážne, ani, veď moja priateľka vám vie potvrdiť, že aký je môj bežný deň.
Niekedy mám merač telefonátov, je to aj, môj rekord je myslím 20 hodín 45 minút denne hovorov. Tak si to predstavte, a to nie, že sa tu chválim, alebo že by ste ma ľutovali, no proste je to tak. No a otázočka. Tu môžete vidieť človeka, ktorý je od pána Chlebečka. A keď som sa dozvedel, lebo viete, keď som si sledoval tak trošku štatistiky a zrazu som videl, že tam je človek, ktorý sa mi zdalo, že robí podľa určitého vzorca. Že stále podľa určitého vzorca tam doplňa ľudí alebo produkty. Zdalo sa mi to veľmi mechanické. Tak som sa spýtal Máru, že Mára, preboha, to kto je? Mne sa zdá, že tam je niečo nie tak. A on hovorí, Jaro, proboha, vždy deň má handicap. On nás teď slyší, on je tu a predstavte si, že tento človek, nech sa páči, devčatá, tady, tento človek má handicap, že je slepý. A tento človek dokáže mať štruktúru viacej ako 250 ľudí, to len tak medzi rečou. Tak keď mi niekto povie, že nemá na to, aby niečo robil, tak nech sa pozrie tu na pána Petra Svobodu, ktorý búra všetky bariéry. A týmto, pán Svoboda, ja si vás veľmi, veľmi vážim. Ďakujem vám krásne za spoluprácu. Teraz nemusíte v reči, poďte, otočíme sa, pane. Tak týmto by som chcel zväčšniť tento moment, že keď dokáže takýto človek robiť takýto rozsah, tak potom čo dokážete vy? Bez výhovoriek, bez všetkého. Ide si len svoj stabilný cieľ. Tak týmto mu odovzdávame titul prospektora. Bolo to navrhnuté, lebo keď si vygooglite, čo je prospektor, tak skrátene povedané, to je ten, čo hľadá vzácne zeminy, minerály a tak ďalej. A on je taký prospektor ľudských duší. Tak ako môžete vidieť, je to veľmi, veľmi, veľmi dobrý a veľmi slušný človek. Preto by som mu chcel odovzdať takú malú pozornosť od nás, a navrhli sme mimoriadne povýšenie na manažera, keďže máte takéto neuveriteľné výsledky. Tak ešte raz. Pán Svoboda, všetci sme s vami a ste najlepším príkladom toho, čo môže ľudský dokázať aj s handicapom. Ďakujem vám krásne. Ste neuveriteľný človek. Ďakujem pekne. Devčatá, prosím vás. Ešte raz. Ďakujem vám krásne. Tady máte cenu, za ktorú vám dáme. Počkej vás odtrváďa. Nech sa páči, tak pomalu počkej. Takže stačí takýto príklad? Tak ešte raz nech mi niekto povie, že tam, ja neviem, nejde Disney Plus, to bez urážky, kto to povedal, to len takto. Viete, takže to sú také veci, viete, a potom sa spýtam proti otázku, a Netflix si skúšal? No nie, ale hlavná vec je Disney Plus. Viete, mňa niekedy tak zadre niečo a už to potom ide, ale v dobrom. Takže, ako ste mohli vidieť, pán Svoboda je absolútny príklad úsilovnosti a pracovitosti. Takže nikto mi nemôže povedať, že vieš, niečo sa dá, alebo nedá. Dá sa. Sú to aj iní handicapovaní ľudia, ktorí ešte len začínajú a tiež majú pozorodné výsledky. A on je typický príklad ľudského nielenže umu, vo vtipu, ale ľudskej trpezlivosti. Tak toľko, ešte raz, pán Svoboda, veľká vďaka. No aby toho nebolo málo, keďže viete, celá Vivi je o tom, že stále prekvapuje a robí väčšie a väčšie veci, tak čo skoro budeme spúšťať, my už máme spustenú, samozrejme len to testujeme, takzvanú Vivi Foundation. To je aj celá taká doména. Je to nadácia, ani nie, že nadácia Foundation, zakladateľská nadácia, alebo ako povedať, a tá je zameraná čisto na pomoc tým najslabším. Viete, stále to opakujem, najväčší hriech na svete je ubližovať deťom. A tých je najviac, ktorí trpia. Tak preto sme urobili jeden projekt, takzvanú školu života, kde tie najhoršie prípady, ktoré boli a ešte aj sú, tak odmeníme doslova hollywoodským, alebo ako to povedať, aj šťastím. Ale vravím, všetko postupne. Čiže staviame veľké základy prvej školy života na svete.
kde vás Vivi pretestuje, alebo obnož Vivi vás pretestuje a vie, či vaše dieťa má vlohy na to, či môže hrať na violončelo, alebo byť zručný remeselník, alebo byť matematik. Veď nemá zmysel, aby sa nadané deti, ktoré sú nadané na jedno, učili niečo tretie. To nemá absolútny zmysel. Takže takýmto štýlom bude naskakovať tá naša škola života. A senior healing, to je taký názov, viete, to ešte, to je to isté, to sú tí ľudia, ktorí vedia, že v živote niečo dosiahli a teraz sa k ním správajú, ako by nedosiahli nič. Tak pre týchto ľudí máme takzvanú druhú šancu. A to je princíp toho, ako aj fínsky model, ten by sme vedeli rozprávať veľa, tak to je presne to, že starší ľudia si odovzdávajú generačné skúsenosti s tými, ktorí za to nemôžu, že sú sami, tie naše sirotky. A ešte keď k tomu doplníme zvieratka a máme na to prekrásne preddohodnuté priestory, veď o tom bude ďalšia konferencia už aj s odkrytím, dúfam. Tak hovorím, toto sú hlavné ciele, že my aj tých 90%, čo zarobíme a rozdáme, tak ešte aj z toho zvýšku plus ešte ďalšia tak najviac a všetko, čo môžeme, tlačíme do toho tu. To je Vivi Foundation. Takže ďakujem. Tak, viete, ja by som tu mohol, keď už sa naštartujem, viete, začiatok bol taký kostrbatý, ale viete, mohol by som tu rozprávať ešte takisto ďalšie 3 hodiny. Cieľ dneška bol len jeden, aby ste sa spojili, aby ste chápali, že sú tu aj ľudia, ešte raz poviem ako pán Svoboda, ktorí vedia než nejakú laťku dvíhať, ale oni ju proste z nej urobili, že laťka nie je. Viete, a takýchto prípadov bude, dúfam, čím ďalej viac a viac. Teraz ako to zhrnúť nejakým pekným slovom. Keby sa nenarodila Vivi, nikdy by som k tomu ako by som sa k tomu asi do takej miery nedostal. Robil by som možno niečo podobné, ale malo by to možno iné zameranie, neviem. Takže tak, ako ja viem, že nič nie je náhoda, aj všetky situácie v živote sa dejú pre niečo, tak aj toto sa deje pre niečo. A ja vám len chcem povedať jedno, aby ste nikdy nestracali nádej, aby ste vždy boli takí, akí ste, a keď sa vám zdá niečo, že vám nesedí, alebo takto, no tak proste sa delte. Ľuďom chýba úprimnosť. Ľudia nie sú vôbec úprimní k sebe a potom z toho vznikajú ďalšie problémy. Predstavte si, aké to zhrniem, že čo je náš koncept. Máme nejaký dom, veď dom to je vlastne chrám zo staroslovenčiny, áno? A ten dom má mať akú základnú funkciu? Ako to Tondo povedal, teplo domova. Čiže keď mám teplo domova, o teple vám tu nehovorím na biznis konferencii, bude, že máme, tak sa pochválime, najlacnejšie a najvýkonnejšie topenie na svete, jediné, nekonečné dokonca. Takže aj takéto veci, ale to budú potom. A keď máme teplo domova zabezpečené, máme steny, ktoré nás liečia, ktoré vás ukľudňujú, pretože vyžarujú ten mínus už odišla kolegynka Zuzka, po neboštíkovi Patrikovi Balintovi, ktorý ma naviedol a chcem aj týmto vyjadriť jemu veľkú vďaku, hoci nie je medzi nami, lebo bohužiaľ nás nedávno opustil. A ja som ho poznal na sklonku života a takýto človek ma za 48 hodín zmenil o možno 900 stupňov. Tak vravím, nechcem už prísť v živote k situácii, kedy mi niekto povie, že sa to nedá. Lebo takíto ľudia ako on, alebo takí ako tretíkrát pán Svoboda, všetci dokazujú, alebo spomínaný Marek, tak oni sú príklady toho, že sa dá. Všetko ostatné sú výhovorky, verte mi. A ja vás tu ešte raz nemotivujem k tomu, že poďte, robte a takto. Pozrite sa sami na seba, do seba a že či ste spokojní so svojím životom a či ho chcete zmeniť. My sme tu od toho, a hlavne Vivi je tu od toho, aby vám ho urobila jednoduchší, spravodlivejší a hlavne, aby naspäť sa vyrovnali tie triedne rozdiely, ktoré tu bohužiaľ veľké sú. Tak ten odkaz nie, že keď máme to teplo domova, vás dom ešte lieči, potom sa liečite zvnútra, ako my vysvetľujeme ten mínus a tieto veci okolo neho. Takže keď ešte príjmate zdravé veci,
nezabúdajme, že musíme sa starať aj o ducha. A tu by som vyzdvihol takisto pána Madudu s jeho manželkou Ľubkou, čo sú prekrásni ľudia. Takisto sme sa na sklonku spoznali a z 24 hodín začala synergia, akú som dlho nezažil. A práve tam sme urobili projekt ako Vivi Safe, Vivi, ako neviem ešte teraz healing, alebo ako to nazvať. No a za chvíľku budete mať takisto vašho osobného trénera, že vy si poviete, Vivi, necítim sa dobre, Vivi vás trošku vyhodnotí a potom vám povie, mali by ste robiť to a to. A ona bude na vás kričať, aby ste dodržiavali, čo ona robí. Takže vám povie, tu si sadni, tu si ľahni, tam zabehaj, neviem. To už je úloha na našich ľuďoch, našich partnerov, ktorí sa tým zaoberajú roky a snažíme sa dať niečo dokopy, aby ľudia neodbehávali na 3., 4. úroveň niekde a myslím na nejaké, viete, pseudojogy a tak ďalej, ale aby mali to poznanie v jednej apke. My všetko, čo my certifikujeme alebo s čím sa snažíme spolupracovať, všetko prechádza aj s tou násobnou kontrolou. To som sa naučil, keď sme mali prvý e-shop a sme tam predávali ľanové rubášky a takéto veci, tak sme nechali prať 200 krát tú rubášku a tak sme vedeli, či šveje sa neroztrhujú a takto to isté tu aplikujeme vo všetkých produktoch, ktoré máme. Tak zhrniem to, dom, teplo domova, teplo duše, no a vlastne aj svoja peňaženka uchránená. A keď sa spájame a zdieľame to všetci spolu, tak z toho je taký výsledok, ako vidíte tu dnes. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a zdieľate to s nami. Viem vás jedno ubezpečiť, že bude to už len väčšie a väčšie. Už to nikdy nebude menšie. Aj keby ja som teraz tu na pódiu sa prepadol niekde do stredu zeme, Vivi už pôjde aj bezo mňa. Vivi je nastavená tak, že je nastavená na vašu silu ľudí. Je offline. Znamená, že základ Vivi je offline. Stále to opakujem. Aj keď vypnú všetky systémy, to je najväčšia výhoda, Vivi stále pôjde. Viete si toto predstaviť ako Československo, že žiari v svete? My sme žiarili celé 10 ročia, len nás keď z jednej strany, z druhej drtili. No a teraz je čas, kedy my máme ukázať, že áno, my sme tu pre nejaký dôvod. A my sme tu preto, aby sme urobili svet a naše okolie lepšími. Takže veľmi pekne vám ešte raz ďakujem za vašu otvorenosť a želám vám šťastnú cestu domov. Najbližšie už vás budeme udivovať aj nejakými pokusmi. Takže keď budete mať akékoľvek návrhy alebo podnety, zaťažte náš support, on je od toho, aby sme ho zaťažovali stále. Takže veľmi pekne raz vám ešte ďakujem, hlboko si vás vážim, trošku som zobral celý robotu ako stále, takže to je, ale veľmi si ho takisto vážim. Vravím, budem sa snažiť všetko robiť preto, aby ste boli vždy spokojní. Tak ešte raz hlboká poklona pre vás všetkých a dúfam, že čo skoro nás bude oveľa a oveľa viac. Tak držte sa. Dámy a páni, čo dodať na záver, Jaro mi naozaj zobral slová z úst, tak ja len teda dodám, že ďakujem veľmi pekne, jeden veľký potlesk prosím pre zakladateľa platformy Vivi, Jaroslava Feča, a teda, aby sa táto rodina rozrastala každým dňom viac a viac. Ďakujeme za pozornosť, príjemný zvyšok nedele a víkendu prajeme, majte sa, dovidenia.